Niekto príde, vymyslí si, že mu náš otec dlhuje peniaze, on je po smrti, nemôže sa brániť. Bral ho ako našho tretieho syna. Dáno, to už nestihlo, proste jednoducho mi nevrátil ani cent. Klamete. Počúvaj, čo vyprávaš na mňa, že ja klamem. Nehnevajte sa. Čo som ja, nejaký zlodej? Alebo čo, ja chcem niečo navyše? Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.